Pekné popoludne prajem všetkým. Kto som? Moje meno je Tomáš Horníček. Pracujem už 16 rokov v jednej korporácii, takže s korporátnym životom mám bohaté skúsenosti. Niektorí ma možno poznajú z Lukonov, vtedy som mával ešte vlasy. Tie mi za tých 16 rokov v korporácii vypadali. V Orange, kde pracujem, som prešiel viacerými pozíciami. Začínal som na pozícii helpdeskového technika, ktorý sa staral o support koncových používateľov, desktopové systémy. Následne som prešiel cez prevádzku internetových služieb, alebo teda systémov pre podporu internetových služieb, až na súčasnú pozíciu, kde sa už asi 10 rokov venujem architektúre. Kto je Orange Slovensko? Tí, čo ho nepoznáte, Orange Slovensko je medzinárodný telekomunikačný operátor, ktorý poskytuje mobilnú aj fixnú dátovú sieť. Máme pokrytie na úrovni 99,8% obyvateľov. Okrem iného poskytujeme aj 3G sieť, aj 4G sieť. Fixnú sieť máme na optike. To, čo vám chcem dnes porozprávať, je to, aký bol vlastne môj život s open sourceom v Orange, alebo teda v jeho predchodcovi Globtely. Následne, aká je momentálne situácia s open sourceom v korporáciách, pretože veľa ľudí si myslí, že korporácie open source nepoužívajú. Používajú a pomerne dosť. Na druhej strane, mohli by ho používať viacej. Keď som prišiel do Globtelu, ktorý bol predchodcom Orange, tak to bolo asi 10 dní po konci sveta, známy Y2K problém. Keďže koniec sveta nenastal, ja som mohol nastúpiť, vtedy ako brigádnik na pozíciu helpdeskového technika a po open source nebola v Globteli ani zmienka. Jeden jediný open sourceový komponent, ktorý som našiel, bol takýto compact desktop, ktorý bol položený pod stolom môjho šéfa. Server sa volal Linutest, bol tam nainštalovaný Red Hat, myslím, že 4.2. A slúžil na hranie a testovacie účely. Našťastie o niekoľko mesiacov neskôr prišiel jeden kolega Marek, ktorý mi pomohol rozvinúť open sourceovú komunitu vo vtedajšom Globteli. A spolu s ním sme začali vlastne tlačiť na to, aby sa ten open source v našej firme začal používať viacej. V roku 2001, alebo teda v roku 2000, asi v polovici roku 2000, sa vtedajší Globtel rozhodol, že vstúpi na pole internetových služieb. Takže my sme dostali úlohu, alebo teda akčná skupina v rámci Globtelu, lebo v korporácii, pokiaľ niečo chcete urobiť, musíte najskôr vytvoriť pracovnú skupinu, dostala za úlohu vytvoriť prostredie, vytvoriť platformu, ktorá by umožnila, aby Globtel tie internetové služby poskytovať vedel. Mne sa práve vďaka známosti s týmto Marekom podarilo do tejto akčnej skupiny dostať. A čo je pre mňa teraz spätne ťažko uveriteľné, dostali sme úplne voľné ruky, ako to máme urobiť. Proste bolo to na nás. Jediné, čo sme mali pevne dané, bolo to, že server musí byť, alebo teda serverová infraštruktúra musí byť od SANu, čo sa nám vtedy nepáčilo. A billingový systém bude vybraný našou francúzskou matkou. Asi nikoho neprekvapí, keď ten billingový systém bol francúzsky. V ostatných veciach sme dostali voľnú ruku a postavili sme si teda tú platformu viac menej na kolene tým, že ten tým pozostával asi zo 6 open sourceových nadšencov, tak ani sme hlboko nerozmýšľali nad tým, že by sme to urobili nejako inak, než práve open sourceom. Ako e-mailový server sme sa rozhodli využiť Qmail. Doteraz som fanúšikom DJ Bernsteina. Ale s tým, že používatelia v celom tom systéme malo tam byť, alebo teda odhady boli, že tam, budú 100 tisíce používateľov, možno dokonca aj milióny, tak používateľov sme sa rozhodli, že nedáme do klasickej SQL-kovej databázy, čo v tom čase bol štandardný postup, ale zvolili sme LDAP. Myslím, že to vtedy bola OpenLDAP verzia 2.0.13 alebo 2.0.15. Konfigurácia OpenLDAPu bola naozaj strašná.
Ale predsa len sa nám to podarilo na tom rozbehať. Ako databázu sme sa rozhodli, že použijeme PostgreSQL. Celý frontend bol vlastne domáci development, ktorý bol postavený nad Apacheom a PHPčkami. A pre dohľad tejto infraštruktúry alebo týchto služieb sme sa rozhodli implementovať NetSaint, ktorý sa neskôr premenoval na GIOS. Za tento dohľadový systém sme dokonca dostali cenu generálneho riaditeľa, lebo sa nám vďaka open source podarilo ušetriť licencie na HP OpenView. Aspoň teda na určitý čas, lebo neskôr ten Nagio sa premigroval na HP OpenView. Neskôr sme frontendové servery, ktoré boli teda na Sun Solarisoch, premigrovali na x86 s Linuxom, pretože sa ukázalo, že majú podstatne lepší výkon pre tú webovú aplikačnú časť. Takisto neskôr, asi možno o rok, sme PostgreSQL boli nútení premigrovať na Oracle databázu, pretože ten výkon a tú škálovateľnosť, ktorú v tom čase Postgres poskytoval, nebola pre nás dostatočná. Po úspešnom spustení tohto internetového internet service providingu sa viac menej v našej firme otvorili dvere pre open source. Open source sme využívali najmä v neštandardných situáciách. Napríklad v roku 2002-2003, niekedy vtedy, sme spúšťali WAP. Dodávateľ, ktorý nám mal dodať WAP gateway, samozrejme so svojou dodávkou meškal, takže sme rozbehali WAP gateway od Canelu na podobnom PC-čku, ako bolo tam, dali sme si ho pod stôl, a viac menej celé testovanie prebehlo na tejto open source-ovej WAP gateway. Keďže termín spustenia bol pevne daný, tlačová konferencia bola zvolená, tak asi ešte ďalší, možno aj mesiac, sme aj produkčnú prevádzku bežali na tom kaneli. Viac menej bez problémov. Neskôr sme to premigrovali na to komerčné riešenie, ale teraz spätne, keď sa na to pozerám, tak myslím, že sme na tom kaneli kľudne mohli zostať. Lebo WAP ako taký veľmi rýchlo zomrel. Neskôr práve vďaka featureovým možnostiam OpenLDAPu sme sa rozhodli, že OpenLDAP premigrujeme na niečo iné. To niečo iné v našom prípade bol iPlanet Directory server, ktorý sme zistili, že máme zalicencovaný. Čaro korporácie je v tom, že neviete, čo všetko máte, a teda viete využívať veci, o ktorých ste si nemysleli, že máte. Neskôr, keďže iPlanet trošku zaspal asi, to je to správne slovo, ak nie, nezomrel, sme premigrovali na OpenDS, a teda migráciu Postgresu som spomínal. Ďalší príklad toho, kedy nám viac menej open source zachránil zadok, bolo, keď sme spúšťali TV platformu. V rámci tejto TV platformy je dostupný nejaký 30-dňový archív. Opäť tlačová konferencia zvolaná, dodávateľ nestíha, tak kolegovia, ja som pri tom projekte nebol, ale kolega urobil vlastne USB-čkový imidž s Linuxom, s VLC-čkom, po skončení pracovnej doby to napíchali do všetkých desktopov, ktoré mali po ruke na poschodí, a bežali na tom vlastne konverziu, enkodovanie tých filmov do toho formátu, aby to bolo možné v tom archíve uložiť. Ďalšia vec, teraz je tam taký trošku veľký skok, lebo ja medzi tým som teda pomenil zo pár pozícií, takže ak sa náhodou aj nejaký open source vo firme vyskytoval, tak som už pri tom nebol a nevedel som o tom. V roku 2011 sme sa rozhodli urobiť taký pomerne drastický a veľký upgrade našich webových sídel, alebo teda tej onlineovej digitálnej časti. Dobrá vec, ktorá bola, že dostali to do rúk chalani, pre ktorých open source nebol niečo neznáme, a teda postavili viac menej celé to riešenie na open sourceových produktoch. Vrátili sme sa k open sourceovej databáze, k MySQL, čo nám umožnilo najmä to, že sme zaviedli nejaké vnútrofiremné architektonické princípy, ktoré hovorili o tom, že databázy sa majú používať ako databázy. To znamená ako dátové úložiská. Nemali by sme využívať rôzne
nedatabázové features proprietárnych databáz, pretože potom nám to, dostaneme sa do vendor lock-inu a sme viazaní na jednu konkrétnu databázu. Čiže postavili sme MySQL-kovú databázu viac menej štvorsajtovo, čiže v high availability mode tak, aby to riešenie, ktoré tú databázu využívalo, bolo plne redundantné. Tento štvorsajtový deployment nám takisto umožnil šetrenie nákladov, pretože na každom sajte potrebujete uchovávať primárne iba 25% dát, čiže nemusíte na každom sajte stavať 100% kópiu dát, tak ako je to v takých tých klasických approachoch. Frontendová časť bola postavená na PHPčkách a Zende a ako content management systém sme použili typo 3, čiže zase open source. Toto riešenie viac menej beží doteraz, s tým, že priznám sa, že tú Oracle-ovú databázu sa nám nepodarilo ešte úplne zničiť, ale tento rok vyzerá, že by sme to mohli dať. Áno, áno. Jedno zlaté pravidlo, ktoré som sa naučil pri tendroch v korporácii, je, že čokoľvek vyberieš, implementuješ Oracle. Rado si určite pamätá, implementovali sme spolu IDEM-kový systém, kde v tendri sme mali aj Oracle. Oracle teda nevyhral, ale vzhľadom k tomu, že Oracle kúpil potom Sun, tak sme nakoniec aj tak implementovali Oracle. Takisto sme chceli implementovať PeopleSoft, k tomu nakoniec nikdy neprišlo, ale keby sme k tomu prišli, tak zase implementujeme Oracle. Neskôr, keď PeopleSoft išiel preč, uvažovali sme nad Cyblom, opäť by sme mali Oracle. Oracle je proste všemocné. Ako teda vyzerá momentálne situácia s open sourceom u nás? Viac menej za tých 16 rokov sa Linux ako taký stal defaultným operačným systémom pre všetky systémy, ktoré máme. To znamená, v prípade, ak niekto chce použiť niečo iné ako Linux, musí špecifikovať a dokladovať, že naozaj má, alebo teda pre tú aplikáciu, ktorú implementuje, neexistuje žiadna iná možnosť operačného systému. Čiže napríklad Windowsové servery bohužiaľ máme, lebo Windows tu stále je, alebo teda Microsoft. MySQL alebo MariaDB sa stala defaultnou databázou, opäť platí tam to, čo pri operačných systémoch, že ak chce niekto implementovať nový komponent, musí využiť MySQL, ak ho nevie využiť, tak musí opäť zdokladovať prečo, väčšinou je to, alebo teda postačujúci je statement dodávateľa, že naozaj na niečom inom to nebeží, alebo teda na MySQL to nebeží. Je pravda, že tuto máme ešte určité limity, pretože tie systémy, ktoré v Orange za tých 18-19 rokov, čo je Orange na trhu, vznikli, sú postavené proprietárne a teda nebudeme vrážať peniaze do ich migrácie len preto, aby sme ušetrili na databáze. Tá prerábka tých systémov proste vychádza veľmi draho. Projekt, ktorý začal minulý rok, to spomínané HP OpenView, na ktoré sme zmigrovali ten Agios, budeme teraz migrovať opäť naspäť na open source, pretože riešenie od HP, ktoré sme, alebo neviem, či to bolo HP alebo BMC, ktoré sme využívali, končí. A tak sme si povedali, že keď už teda musíme robiť migráciu na úplne nový produkt, prečo by to nemohol byť open source? A ďalšia vec, kde pomerne hojne, alebo teda kde vlastne nič iné okrem open source nepoužívame, tak to je big data. Čo je spôsobené hlavne s tým, že komerční vendory ako takí, čo sa týka big dát, zatiaľ ešte spia. Uvidíme, možno porobia nejaké akvizície a že tá platforma pod rukami, ktorú máme, sa nám zmení na Oracle. Môže sa to stať. Čo sa týka teda princípov, ktoré sme v Orange zaviedli možno 3-4 roky dozadu a ktoré sa nám teda
síce pomaličky, ale postupne darí naplňať je to, že open source-ový produkt ako taký by mal byť prvou voľbou pri implementácii nových komponentov. Je pravda, že ľudia to nemajú zažité, zatiaľ veľmi, ani po tých 4 rokoch, pretože stále žijú v takých tých nejakých svojich mantineloch, že ten open source nie je dobrý. Alebo že existujú lepšie riešenia ako open source. Takisto na úrovni celkovej skupiny Orange v roku 2012 bolo strategické rozhodnutie, ktoré hovorí o tom, že áno, Orange Group ako celok, to znamená všetkých tých, neviem koľko affiliates máme, pôjdu do open source. A pôjdu do open source ako do prvej voľby. Vznikla kvôli tomu, keďže sme korporácia, musíme mať rôzne policy a procedúry a governance a committees, tak máme open source-ovú committee, ktorá komunikuje s buy committee, ktoré rozhodujú o tom, kde teda buy committee informuje open source committee, že ideme spúšťať tender a že teda či existuje open source-ový produkt v tejto oblasti. Takže už len to, že je potrebné prejsť cez všetky tieto policies a cez všetky tieto komity znamená, že to nasadenie open source nie je možno také rýchle, ako by sme si redaktori predstavovali. Ďalšia dôležitá vec, ktorá je tak, takisto do kontraktov s dodávateľmi sa dostal open source. Musím povedať, že zatiaľ iba na grupovej úrovni. U nás lokálne je to viac menej ešte boj s dodávateľmi o tom, aby do toho open source išli. Toto je spôsobené najmä tým, že ak dodávateľia použijú open source-ový produkt, alebo teda ako to vnímam ja, že dodávateľia vnímajú open source. Ak dodávateľ využije open source-ový produkt, znamená to, že má menej práce pre svojich kóderov. Ďalší problém, ktorý tam je, tak je ten, že každý kóder si myslí, že to vie naprogramovať lepšie než ten open source. A preto viackrát sme tu počuli, že hľadal som produkt, žiadny mi nevyhovoval, tak som si napísal svoj vlastný. Strašne by nám pomohlo na úrovni korporácie, keby tie produkty sa zlievali dohromady. Keby sa nedrobili. Lebo naozaj tých vecí, alebo tých systémov, ktoré dokážu obslúžiť tú istú činnosť, je strašne veľa. Aby to nevyzeralo, že ako korporácia z open source iba berieme a nič nedáme, tak priznám sa, že mňa samého prekvapilo, koľko veľa na úrovni skupiny Orange do open source investuje. Je členom OV2 konzorcia, strategický member, dáva podporu do Eclipsu, do Androidu, RCS-kový stack, USDD-čkový stack, SIMAPI robili, do Cassandry majú nejaké, do Jenkinsu a kopec ďalších softverov, ktoré Orange buď finančne, alebo priamo kódom podporuje. Kde momentálne vidím využitie open source v korporácii, to je najmä na úrovni prototypov. To znamená, ideme spustiť nejakú novú vec, potrebujeme si vyskúšať, ako to vlastne bude fungovať, alebo ako by to mohlo fungovať, vtedy siahneme po open source. Lebo väčšinou ten open source je viacej popredu ako komerční dodávateľia, a teda mám šancu si ošahať, ako daný systém, ako daná funkcionalita funguje. Veľmi nám to potom pomáha pri upresňovaní požiadaviek na samotných dodávateľov. Čiže to je jedno použitie open source. Ďalšie použitie open source je v oblastiach, ktoré sú také vyzreté. To znamená na úrovni operačných systémov, ako som spomínal, nad ničím iným ako Linuxom už sa neuvažuje. Proste ten Linux už je tak pevne zabetonovaný v mysliach tých ľudí, že nad ničím iným nerozmýšľajú. Takisto v oblasti databáz je tam ešte určitá taká, ako to nazvať, taký ľahký odpor, najmä ľudí odchovaných niektorými komerčnými produktami, ale aj tam sa do toho tlačíme. Čiže open source, snažíme sa nasadzovať aj na databázy a takisto ďalšia oblasť, nad ktorou sa veľmi nerozmýšľa, je oblasť platform alebo teda aplikačných serverov. To, že niekde použijeme Apache,
nikoho ani nenapadne, že by mal použiť niečo iné. To, že niekde použijeme NGINX, nikoho nenapadne, že by sme mali použiť niečo iné. Čo je trošku otázne, to sú javové aplikačné servery, kde opäť ešte stále tak nejak sa držíme tých komerčných produktov, ale aj tam už máme inštancie, už máme inštalácie, ktoré nám nasadzujú open source. To, kde sa open source zatiaľ viac menej absolútne nerozvinul, to je samotná oblasť aplikácií. To znamená, to sú CRM systémy, to sú účtovné systémy, to sú HR-kové systémy. Tuto open source veľmi pokulháva. Ja som sa aj bavil s viacerými známymi, že strašne by som chcel nasadiť CRM-kový open source-ový produkt a väčšina reakcií, ktoré som dostal, že dobrý open source-ový CRM-kový produkt neexistuje. Ak o nejakom viete, dajte mi vedieť. Salesforce to není. Čo teda, napriek tomu, že máme tieto rôzne politiky, ktoré hovoria o tom, že máme nasadzovať open source, že máme úspešné open source-ové projekty, ktoré sme nasadili, že skupina ako taká vo veľkom podporuje open source, stále je niečo, čo tomu open source v korporácii bráni. A to sú problémy open source, ktoré by som tuto rád otvoril. Prvý problém, open source je zadarmo. A keďže je zadarmo, tak korporácia není ochotná platiť za open source. Lebo tí ľudia, ktorí rozhodujú o tom, že sa má použiť open source, ako sa má použiť open source, tí tuto v hlave majú zapísané, že open source to je to zadarmo. Prečo ja by som mal platiť za support, keď je to zadarmo? Nebudem. A teda, ak chcem nasadiť open source, tak chcem, aby to bolo za nula. Lebo tlaky v korporácii sú na zníženie nákladov. Druhý problém, ktorý open source má, že je zadarmo. A keď je niečo zadarmo, tak to nemôže byť dobré. Opäť, veľmi častá myšlienka, ktorú ľudia, ktorí rozhodujú, alebo manažeri majú túto v hlave zapísané, je to, že zadarmo není dobré. Čiže týmto spôsobom by som chcel apelovať aj na open source-ovú komunitu, aby možno zmenila retoriku, možno, že ju nemá, ale len sa ku mne nedostala, aby to nebolo o tom, že open source je zadarmo. Lebo čo je zadarmo, není dobré, a čo je zadarmo, chce mať skutočne zadarmo. Ďalším veľkým problémom, ktorý v korporácii s open source máte, je, že napriek tomu, že korporácia nie je ochotná platiť za open source, lebo ten je zadarmo, za support, ten support potrebujete. Pokiaľ support nebudete mať, tak s open sourceom v korporácii neúspejete. Viac menej momentálne existujú tri možnosti, ako je ten support v rámci tých všetkých open sourceových produktov, ktoré som spomínal, realizovaný. Že support je poskytovaný internými ľuďmi. Ako som spomínal Apache, nikto na prevádzke sa zamýšľal nad tým, že by potreboval support na Apache. Lebo proste Apache je tak stabilný, tak pevný, že funguje. Ak ale prídem s JBossom na prevádzku, že chcem, aby bežal JBoss, no počkaj, JBoss nemá support, to my ti nenasadíme. Čo ak bude nejaký problém? V tom prípade väčšinou nastupuje integrátor, ktorý ten support papierovo zabezpečí. Problém je, že ten support je zabezpečený iba papierovo. Že ja síce, ak mám problém s tým JBossom, kontaktujem môjho integrátora, poviem mu, že mám problém s JBossom a on použije presne tie isté zdroje, ktoré by som použil ja. Lebo on si takisto od komunity ten support nekupuje. On proste zoberie peniaze od nás a dá ich tomu človeku, ktorý má službu. Za to, že my máme teda 24-hodinový support. Problém, ktorý s týmto je ten, že ja ako korporácia žijem v kľudnom svedomí, že mám zaplatený support. Na druhej strane moje 16-ročné open source-ové ja na mne umláti bejsbolku, pretože z toho supportu, ktorý ja som ako korporácie zaplatil, do toho open source-ového produktu nešlo vôbec nič.
Ďalším spôsobom, ako by ten support mohol byť poskytovaný, je lokálny open source-ový produktový partner. Bohužiaľ na Slovensku mám problém takého zohnať. Mám viacero kamarátov aj tuto v miestnosti, ktorí majú svoje firmy, ktoré sa zaoberajú open source-om a určite mi potvrdia, že viackrát som za nimi prišiel s tým, že počuj, nevedel by si nám odsupportovať, ja neviem, Hadoop? Nevedel, my s tým nerobíme. Alebo počuj, nevedel by si mi odsupportovať Alfresco? My s tým nerobíme. Čiže toto je niečo, čo mne v rámci Slovenska alebo v rámci slovenskej open source komunity chýba. Neexistujú lokálni produktoví partneri. Ak existujú, kľudne ma teraz hneď opravte. Ale ja o takých naozaj neviem. A ďalší a teda možno najväčší problém presadenia open source v korporácii je, že nový dodávateľ nemá šancu sa normálne do korporácie dostať. Opäť, jedna vec, ktorá open source komunite na Slovensku chýba, je pre-sales. Je neskoro, pokiaľ za mnou príde open source dodávateľ s tým, že počuj, ja som sa dozvedel, že vy idete teraz implementovať nové IDM-ko a my máme super bomba špica open source produkt, s ktorým by sme tam mohli ísť. Ten dodávateľ je pre firmu neznámy. Nemá referencie, nemá finančné zázemie, do tej firmy sa nedostane. Čo by možno pomohlo, alebo čo si ja myslím, že by pomohlo, je to, ak by ste sa vy, open source-oví dodávateľia, malé firmy, ktoré máte skúsenosti s open source-ovými produktami, spájali. Normálne pretender by ste sa spojili, že ja neviem, Juro tam pôjde s Digmio, lebo majú super security, Rado tam pôjde s IDM-kom, ja neviem, niekto iný príde s podporou pre databázy a normálne pre konkrétny tender urobíte konzorcium, to konzorcium bude mať silu, to konzorcium bude mať zdroje a má šancu sa v tej korporácii presadiť. Alebo iný príklad by mohol byť, že ten pre-sales funguje kontinuálne. Takisto ako komerční dodávateľia na týždňovej, mesačnej, štvrťročnej báze pravidelne masírujú tých ľudí, že počuj, ešte toto by sme vám mohli dodať, ešte toto by sme vám mohli dodať, ešte toto by sme vám mohli dodať, tak vlastne vytvárajú demandu toho zákazníka. A my potom, keď rozmýšľame, čo s peniazmi na konci roku, lebo budget musí byť minutý, tak si vyberáme z týchto papierov. Pokiaľ tam nemáme žiadny open source-ový papier, nemáme si z čoho vybrať. Čiže opäť apelujem na vás, aby ste možno okrem technológie zapojili aj marketing. Lebo z pohľadu korporátneho je ten marketing možno dôležitejší ako technológia. Minimálne preto, aby sa do tej firmy človek dostal. Keď už je tam a má zlú technológiu, tak mu marketing nepomôže. Ale minimálne 2 roky sa tam určite udrží. Alebo možno aj 4. 4. Lifetime softwarového produktu je 4 roky, 4 roky sa to odpisuje, tak 4 roky, pokiaľ má aj zlú technológiu a má dobrý marketing, do korporácie sa dostane a zostane tam. Pokiaľ je ešte dostatočne šikovný, tak si tam urobí takú customizáciu, že má na 15 rokov vystaráno. Nemusí ho nič ďalej zaujímať. Jedna vec, na ktorú sa ale v prípade korporácií musíte pripraviť, a nie som si úplne istý, či sú na to pripravení všetci, je to, že korporátne prostredie je iné. A je naozaj veľmi iné. Rôzne policies a governance už som spomínal. Politika. Politika je niečo, čo v korporáciách funguje dokonale. Musíte poznať ľudí, ktorí poznajú ľudí, ktorí poznajú ľudí. A musíte vedieť identifikovať, že napriek tomu, že vy máte requestora z tohto oddelenia, ten requestor je iba formálny. O tom, aké požiadavky, o tom, čo ten software, ktorý vy chcete dodať, má spĺňať, rozhoduje úplne niekto iný. A nemusí to byť zrovna manažer. Možno, že človek, s ktorým komunikujete, nemá
s vašim projektom, s vašim produktom vôbec nič spoločné. Potrebujete nájsť kľúčových ľudí. Veľmi v tomto prípade pomôže práve to, ak robíte ten pre-sales a ak si zmapujete tú sieť tých ľudí, ktorí rozhodujú, alebo ktorí vedia ovplyvniť tých ľudí, ktorí rozhodujú. Ďalšia vec je byrokracia. Na všetko je potrebný formulár, na všetko je potrebný template. Sám som ich niekoľko vytvoril, sám som ich niekoľko zrušil, sám som ich niekoľko zjednodušil natoľko, že keď som ich potom odprezentoval, tak mali vlastne 4-krát väčší objem než pôvodne, pretože každá jedna jednotka v korporácii, Nite to myslím spomínal v rámci jeho prezentácie, potrebuje k tomu niečo povedať. To znamená, ak ja robím template pre high-level design, ten template mal pôvodne, myslím, že 8 strán. Podarilo sa mi ho zjednodušiť na 6. Keď som ho odprezentoval ľuďom, ktorí s ním budú robiť, tak narástol na 12 a momentálne pracujem na update, ktorý má 16. Každému z tých ľudí, lebo ten template vznikal takým spôsobom, že sadli sme si do takejto veľkej miestnosti, ja som im odprezentoval, čo mám pripravené a povedal som, vy budete ten template vyplňať, alebo vy s dodávateľom budete ten template vyplňať, tak povedz, čo tam potrebuješ mať, všetky ostatné zbytočnosti vyhodíme. Výsledkom 10 nových požiadaviek. Template 16-stranový. Byrokracia je tam naozaj veľmi veľká. Ďalšia vec, ktorá napríklad funguje u nás, to je dokumentácia. Našťastie už sú preč časy, keď sme vyžadovali Wordovú dokumentáciu. Čo je možno horšie, teraz potrebujeme dokumentáciu vo forme modelu. A ten model musí byť nakreslený v Arise. Aris veľa ľudí nepozná. Na druhej strane, my ako korporácia, je to náš štandard, chceme zdieľať informácie, chceme šerovať informácie, aby sme to nemuseli prekreslovať, potrebujeme to mať v Arise. Toto je z pohľadu externého človeka možno absolútna hlúposť. Z pohľadu mňa ako korporátníka je to veľmi dôležité, lebo ten dodávateľ tam nebude, ale ja tie informácie potrebujem. Na druhej strane, čo sa týka mňa, tak mne je jedno, kľudne mi ten model prinieste aj vo viziu. Alebo v modeli, alebo v hocičom. Hlavne, že je. Ďalšia dôležitá vec, kontrakty. Ak niekto z vás už robil s korporáciou, tak vie, že kontrakty majú minimálne 30 strán. Je potrebné ošetriť všetky stavy, ktoré by mohli nastať, je potrebné zadefinovať všetky penalty, ktoré by mohli nastať, bez ohľadu na to, že sa tie penalty nikdy nevynucovali, ale kontrakty, alebo teda legal department, právnici, toto je niečo, na čo musíte byť pripravení, lebo vás tie kontrakty zabijú. Mali sme jedného dodávateľa, nebol to teda dodávateľ open source, bol to dodávateľ komerčného systému, ktorý túto kontraktuálnu časť trošku podcenil. Povedal si, nech si tam Orange naháči, čo chce, veď sa potom nejako dohodneme. Bohužiaľ, ten projekt nebežal tak, ako mal. Z môjho pohľadu ten dodávateľ jednak podcenil to prostredie, do ktorého išiel, lebo nemal skúsenosti s korporáciou. A došlo to až tak ďaleko, že to riešili právnici. Ten dodávateľ z toho dopadol veľmi zle. Len kvôli tomu, že podcenil túto oblasť. Treba si uvedomiť, že kontrakty sa robia vtedy, keď veci nefungujú. Na to, keď veci fungujú, kontrakt nepotrebujeme. No a posledná vec, ktorú som spomínal, decision bodies, alebo teda rozhodovacie komisie. V korporáciách väčšinou platí, že rozhoduje komisia. Je to jednoduchšie. Zodpovedná je komisia, komisia má 10 ľudí, vždy sa nájde niekto, na koho to hodiť. A vy ako dodávatelia musíte rátať s tým, že tieto komisie nerozhodujú tak, že dneska som dostal materiál, zajtra rozhodnem a pokračujeme ďalej v projekte.
Rozhodnutie komisie môže byť kľudne aj mesiac. Rátajte s tým vo svojich projektových plánoch. Zistite si opäť, aké komisie musíte absolvovať v rámci toho, aby ste váš projekt naimplementovali. A zistite si, kto sú účastníci tých komisí a aké potrebujú vstupy. Lebo tie vstupy, pokiaľ s tým rátate dopredu, môžu veľmi veľa uľahčiť. Tým, že funguje tá politika v korporáciách dokonale, viete, za ktorými ľuďmi máte ísť, aby ovplyvnili tých ľudí, ktorí na tých komisiách sedia. Čiže, ak by som mal zhrnúť open source v korporáciách, nazval by som to, že momentálne zažívame druhý boom. Ten prvý boom bol zhruba niekedy okolo toho roku 2000, keď vo firme boli mladí ľudia, ktorým open source otvoril dvere. Teraz momentálne sa dostávame do štádia alebo do etapy, kedy je potrebné šetriť náklady, kedy potrebujeme byť strašne agilní a strašne dynamickí, čo je slovo, ktoré s korporáciou absolútne nesedí. Ale teraz je ten priestor, kedy ten open source do tej korporácie môžeme dostať. Ale môžeme ho tam dostať len s vašou pomocou. Pretože tí ľudia, ktorí sú v korporáciách tak dlho ako ja, sú už tak skamenení a tak zviazaní tými pravidlami, že tie ho tam dostanú len veľmi ťažko. Je to naozaj o tom robiť pre-sales, komunikovať, tlačiť sa tam, zmeniť pohľad na open source, zmeniť to, že open source je zadarmo, že open source je niečo, čo robia ľudia vo voľnom čase, lebo je tu kopec ľudí, aj sme dnes videli kopec prezentácií, kde môžeme vidieť, že open source je tvrdá komerčná vec, že open source stojí peniaze. A teda možno klásť dôraz na to, že open source neznamená zadarmo, že tie benefity použitia open source sú úplne niekde inde. Že sú v tom, že máte veľkú škálu developerov, že sú vo väčšej bezpečnosti toho open source, pretože čím viac očí, tým viacej vidí do toho kódu. Že sú v tom, že open source nie je viazaný ku konkrétnemu dodávateľovi. Takže ak má radosť midpointom na série, tak pôjdem za Jurajom a poviem mu, že aby mi ten midpoint supportovala Digmia. Napríklad. Oni sa možno na pozadí dohodnú a odsupportujú mi to tak či tak a ja budem mať opäť ten môj... A ja opäť budem mať ten môj sladký pocit nevedomosti, že ako ja som s tým Radom... Vy toto. Dobre, z mojej strany je to všetko. Ak máte ešte nejaké otázky, ktoré si neodkladáte do panelovej diskusie, tak ich kľudne môžete položiť. Nech sa páči. Zopakujem otázku. Nita má otázku, že či ten dôvod, že teraz nastala tá druhá vlna open sourceovej eufórie, ak by som to tak mal nazvať, nie je spôsobená tým, že tí mladí ľudia, ktorí to v roku 2000-2002 nasadzovali a sami vtedy boli mladí, vydržali a teraz sú z nich decision makeri. Nemyslím si to. Nemyslím si, že to tak je, pretože veľa z tých mladých ľudí jednak odišlo, pretože korporátne prostredie niekomu vyhovuje, niekomu nevyhovuje. A druhý dôvod je ten, že tí ľudia za tých 16 rokov alebo za tých 10 rokov, pokiaľ sa dostanú na tú pozíciu decision makera, tak z toho open source vypadnú. Vidím to aj sám na sebe, že tak, ako som intenzívne možno v 2003, možno ešte v 2005 som mohol intenzívne riešiť open source. Teraz som rád, ak sa ku konzole dostanem raz za mesiac a je to pre mňa úplne super a perfektný relax, ale som natoľko vypadnutý z toho open source,
že viac menej nadávam na open source. A nadávam na ňo preto, lebo pred 16 rokmi som napísal na mailing list a Howard Chu, ten myslím Open LDAP, mi odpísal. A ja som bol strašne nadšený z toho, že ten človek ten software robí a on si našiel toľko času, že mi odpísal. Teraz napíšem do fóra a nič. Ticho. Možno zadávam svoje requesty zle, tak ako si popisoval ty vo svojej prezentácii. Je to možné, lebo predtým som bol zvyknutý, že alebo možno som mal väčšiu skúsenosť tým, že som s tým robil, že proste som dal otázku a behom dňa som mal odpoveď, som mal riešenie, som mal patch. Teraz dám otázku a dva mesiace nič, ani ťuk. Jediné, čo som našiel, boli desiatky otázok na rovnakú tému. Mám takúto negatívnu skúsenosť s, konkrétne teda s Enterprise Mobility Managerom z VSO 2. A pritom podľa mňa som sa pýtal jednoduchú otázku, ktorá som presvedčený o tom, že súvisí s tým, že nie som javista. Ale odpoveď som doteraz nedostal. Druhú negatívnu skúsenosť mám s podporou Cisco VPN klienta v Androide. Stovky strán otázok na Google developerov, ani jedna odpoveď. Ani jedna. Čiže nemyslím si, že to, že z tých ľudí, ktorí to nasadzovali, sú teraz decision makeri. Myslím si, že to naozaj súvisí s tým, že mali sme niekoľko kríz a teda, že je podstatne väčší tlak na tie financie. A že tí ľudia naozaj za tým vidia to, že ak použijem open source, tak ušetrím. Čo je trošku v protiklade s tým, že by som mal za ten open source platiť, z čoho ste potom vy tu naživí. Nejaká ďalšia otázka? Áno? No, toto je ťažká otázka, lebo záleží na tom, čo všetko do toho rátam. Či do toho rátam iba takú tú IT časť, alebo takú tú aj sieťovú časť. Zhodou okolností je to jedno z KPI, ktoré musíme reportovať do grupy, že aký je teda pomer open source, takže teoreticky by som ho vedel z nášho ARIS-u, keďže tam máme všetky informácie vyťahnuť, ale momentálne ho neviem. Odhad je, že ak abstrahujem od infraštruktúry, to znamená do operačných systémov, lebo tam je to možno 80%, databázy by mohli byť zhruba možno na úrovni 20%, aplikácie 2%? Možno jedno? Čo mňa osobne veľmi mrzí. Ale ako som spomínal, ideme robiť projekt, kde budeme migrovať existujúci dokument management systém, to znamená kompletne celú zákaznícku dokumentáciu na open source. Ideme implementovať pravdepodobne e-commerce systém, kde takisto open source je jednou z alternatív. No osobne preferovaný. Ideme ten dohľadový systém, už prebieha migrácia na open source. Čiže to príde. Tam, kde ten open source je, ak do toho zarátam, zabudol som, je to asi viacej ako 2%. Big data. Hadoop, celý stack nad tým, kompletný open source. Nejaké ďalšie otázky? V tom prípade ďakujem za pozornosť.